sme a aj dvoch družstiev zúčastnených. Ďakujeme im za to, že tam boli. Práve prebieha technická, krátka technická porada trénerov s organizátorom a s rozhodcom. A keď budeme mať túto poradu za sebou, dáme nástup a slávnostne otvoríme 5. ročník turnaja o pohár Milana Rastislava Štefánika. Chváli nám treba otcov starostu Ivanky pri Dunaji, pána Vladimíra Letenaja, a poprosím ho o dve kvietičky na pozbudenie. Ďakujem pekne, dnes sa hlavne uvažujú s takým nevyčným potrebom rokom o väčšom a nevyčším počte o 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 Štefán, ktorý urobíme my, keď v každom z nás bude niečo dobré v srdci z neho byť. A to prajem všetkým nám, všetkým prítomným a verím, že zápasy, ktoré dneska odohráte, budú v duchu fair play a také, ako bolo povedané, všetci si ho užívajú do svetlejšieho. Ďakujem starostovi Ivanky, ktorý vítam medzi nami aj prezidenta OFK Dunajská Lužina Juraja Janošika, ktorý však dostane slovo až pri slávostnom vyhodnotení turnaja, ale že je tu medzi nami, tak ho vítam. Nech sa páči. A v tejto chvíli už nebudeme nič držať, ale pristúpime k otvoreniu turnaja slávnostným spôsobom. Ďakujeme, že si našli čas a že sú pripravení, aby nám ukázali zo svojej činnosti niečo, ukázali svojich krásnych zverencov, počkové holuby. A to miestna organizácia Poštovy Dunajská Lužina. Chlapci, vítajte, ďakujeme, že ste prišli. A v spolupráci s pánom starostom, Štefánom Ľubčíkom, slávnostne otvoríme okruhlačku tento turnaj a vypustíme na znak našej zdravice mieru pokoju na tomto svete aj tieto Poštové holuby, lebo oni vždy boli a budú symbolom tohto mieru a pokoja a tento svet potrebuje v tomto čase. Takže pán starosta, poprosím o slávnostnú vetu otvorenia tohto turnaja. Ďakujem veľmi pekne, príjemné popoludne, aj keď vyzerá, že zamračené, ale pokiaľ sa bude hrať dobre, keď nebude pršať. Dovolte, aby som okrem privítaných hostí ešte privítal ex primátorku Brezovej, Emku Ušiakovú, vitajemka. Tak ako už bolo povedané, že pohľadom Rastislavovi, tvojí Štefánikovi toho veľmi veľa v priebehu tohoto týždňa. V stredu sme si pripomenuli 103. výročie jeho tragickej smrti. Ja sa chcem poďakovať všetkým organizátorom na čele s rodákmi Milana Rastislava Štefánika Dunajskej Lužnej, predsedovi alebo prezidentovi OFK, že už tradične umožňuje to nám robiť takéto priateľské kamarátske fotbalové turnaje. Tak ako pán starosta z Ivanky povedal, dneska nie je dôležité zvíťaziť, dneska ste víťazí všetci, ktorí ste sa zúčastnili, verím, že budete mať príjemný deň. Fotbalové preteky za zájme. Ďakujem, majte si výlet.
spoločnosti Vlodovcom aj Krista posunul. Takže, teraz nám už nič nebráni. Každý podľa pokynov svojho trénera. Pripravte sa na zápasy. Program je daný na výveskách. Nech sa páči, pozrite si. Prvý zápas máme medzi domáci VfK Dunajská Lužná a Brezovan pod Bradlom. Takže pripravte sa tieto